Haló? A čibariba ľudia, vítajte pri mojom druhom let's play na hru Play with Fire 2, Hrátky s ohňom 2. Nejak veľa dvojok, Play with Fire 2, Hrátky s ohňom 2 a druhý let's play, super. A takisto tu budem mať aj level 2. Opäť jeden player, tam si troch oponentov, bude sa to zmenšovať ľudia, že potom budem proti dvom a nakoniec budem proti jednému a pôjdeme aj s niekým do duelu, neviem ešte s kým. Tak, level 2 a ideme na to, super, tu máme tento náš obdĺžníček, toto vyzerá, že to je obdĺžník a možno, že to je aj, štvorec, nie, to asi nepripada k úvahu. Uhoho, ale v úvahu prípada všetko. Super, už troch boltov som medzi tým stihol chytiť. Good camp. Dynamo, vidíte samovráha, červený je samovrách, väčšinou sú samovráhovia iní, ako napríklad fialový, tento robí väčšinou. Tak, boltík, ani jednou si nechytím. Pozrieme sa, bugnutý zelený. Skoro som sám dal do pasy, tak toto bolo veľmi tesné. Super, teraz môžem chodiť cez... Nie, nemôžem chodiť cez bomby, môžem ich iba odkopať. Posledná bedňa a rozbijeme bedňu. Žiadny power up. A teraz to bude chytanie, ale asi to nebude dobré, pretože to bude asi trošku priblblé chytanie. To, že nikoho nechytí. Tak toto dúfam nebude najdlhšie let's play, ale nevadí, to otočím, áno, jeden už zobral som život, super, samovrah, škoda, že nebol samovrah tento, zelenáč, vidíte, zelenáč, som to minule povedal, nie je to ten, čo je hlúpy, ale je to ten, čo je úplne nový, teoreticky že to je toto isté, a nebudem filozofovať, tak, zelenáči, neutekaj, Dynamo, stihol mi utiec, nevadí, ideme pred ňou a dúfam, že ho chytím. Šťastie jak hovado. No ty kokso. More, ja mám ťa asi v pasci. Haha, už je bugnutý červený. Vlastne on je zelený. Super. On tam nechal dynamít. Je to tam. Prvé kolo vyhrané, druhého levelu. Ideme na ďalšie kolo, ale najprv nech mi tam hodí môj bonus. Super. Tak, kolo 2, levelu 2. Opäť veľa dvojek, už má 5 dvojek. A myslím, že už ani viacej nebude. A ľudia, máte to vidět, ako to tam pekne vybuchuje ten náš obdĺžník. Hovoríme, že je to obdĺžník. Teraz som nevedel, že nemám byť, to sa priznám. Videli ste ten double kill tam dole. To som sa asi dvakrát zabil, toto som vážne nečakal, že to spravím. No nic, stavajú sa aj tak. To píska. Tak toto bolo úplne tesné. Ty kokso. Pozerám, že tu Kantok je online. Typujem, že mi sa volá. A pokračujeme. Už jeden zomrel, na prebeh hry som nemohol zostaviť. Nevadí. Videli ste, ako to krásne vybuchlo a už je to opäť duel medzi mnou a zelenáčom. Zelenáč nie je zelenáč, to musím uznať. Ešte, že som taký naspídovaný a teraz to však nevybuchuje a teraz to vybuchne. Super. Ahoj zelenáči. Škoda, že dokáže chodiť cez dynamity. Je to tam? Nie je to tam. Ale čo mi voláš, točím let's play. A ideme na to. To ešte len druhé kolo. Myslím, že už za chvíľu tu prídu kocičky. Kocičky. Tak toto bolo veľké šťastie, ja neviem ako. Ale dobre. To bolo takmer naraz. Čo tam stále kempíš? Čo sa ma bojíš? Ale jasne, to by sa ma nebal. Už nemám viacej dynamitov, mám iba 2. Takže to je asi tak na hovno, na veľké hovno. Asi v pasci, kamarádičku. Super, je to vyhrané. Super, a ešte to nie je vyhrané. Super. Druhé kolo. Druhého levelu. Pri druhom let's play. Prehral som ho. Pri hre Hrátky s ohňom 2, super. Ešte ťa odmietnem. Super, a je tu tretie kolo druhého
levelu a sme tu a zase začíname na tom istom mieste a teraz škoda, že to tu už nevybuchuje tak ako vtedy o 106. Ideme si to tu trošku potroliť. Sice druhé kolo som nevyhral, ale toto už vyhrám určite. No, veď dávajte tu dynamity, asi som prišiel ako jediný o život zatiaľ. Asi. Aj zelený prišiel o život. Ja ťa chytím. Píska. Prišiel som o druhý život, no tak toto nevyzerá pekne pre mňa. Vyskúšame to prežiť. Zatiaľ bez bavrápov. No tak to sa mne len sníva. Super, teraz budem naspidovaný. Ale nech to vybuchne. Sice žiadna... nestihol som to. Tak toto som mal šťastie. A síce nevybuchol ani ten. Dobre. Super, zelenáč zomrel ako prvý. Už je tu fialovák a ja za chvíľu toto skončí, prečo tu bude kratší let's play, než som, nie že dúfal, ale než som si myslel. Fialovák, kde mi utekáš? Bugol sa, som ho nechytil, no teraz vyzeráme ako bugnutý. Wow, ja som bugnutý, ty kokso. Už nemám dynamít a je to vojna bez power-upov. Super, takže radšej idem k tomuto okraju. No, berem späť, idem tam. Už za chvíľu by mali prísť naspäť tieto štvorčeky. Nie naspäť, ale sem tieto štvorčeky. Tak uvidíme, či sem prídu. Skoro som ho dal. Nevadí, fialok musí zomrieť. Ale nenávidím na týchto botoch, že stále iba kempia. To je na ich to najhoršie. No, ako napríklad ja teraz, síce to by ma nezabilo, ale dobre. Hej, poď sem fialová, kamže ideš? Fialováku. A teraz sa bugol, super. No a presne, keď ho chytí, no tak vtedy presne musí už sa odbugnúť, či ako to mám nazvať. No tak, už by ste aj mohli dať tie štvorčeky. Neviem, že či to sem dajú. Haló, kde ideš? Fialováku. Opäť stretávka. Double dynamit, no to už nie je možné, stále iba utekáme a tým istým smerom idem si to tu trošku, nie že potroliť, ale potroliť. A už sú tu štvorčeky, super. No, ostanem pekne krásne tu. A je to tam, dúfam. Je to tam, nie, to tam ešte má helta. A je mŕtvy, áno, vyhral som síce nie svojou vlastnou, nie že vôľou, ale vôľou, ale vyhral som, super. Tak, bonus. Áno, mám bonus. Tak to je myslím z dnešného let's playu. Všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte samozrejme like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Odber podporí každého youtubera, ale aj mňa. To hovorím stále. A takisto komenty všetkého typu prijímam od kohokoľvek. Ďakujem. Šiba.